pravdepodobne nás čaká nádherný mierový deň. A my to považujeme za samozrejmosť. Za samozrejmosť, že nám to nelietajú žiadne rakety, že tu nemáme koncentračné tábory. Za samozrejmosť považujeme, že ráno pustíme vodu, dokonca nám tečie aj teplá, že si v obchode môžeme kúpiť, čo potrebujeme a že sa nemusíme báť o životy našich najbližších, či sa večer vrátia k nám naspäť do rodín. Áno, považujeme to za samozrejmosť, ale samozrejmosť to nie je. A preto chcem opätovne zdôrazniť, aký obrovský význam v tejto dobe má mier. Za to, že 81 rokov Európa žije v mieri, ale musel niekto draho zaplatiť. Ja som dnes toho príliš nenaspal, pretože som sledoval svetové agentúry. Bol som veľmi nervózny, že či bude ďalej eskalovať napätie na Blízkom východe alebo dôjde k nejakému prímeriu. Veľmi sa teším z dvojtýždňového prímeria. Je to veľmi krehké prímerie, ale v každom prípade verme, že tie horúce hlavy sa trochu schladia. Ešte raz krásny, mierový deň vám želám všetkým na Slovensku zo Slavína.